Ahojte priatelia, zimná príprava je v plnom prúde a my sme si pre vás pripravili koncept úplne nových videí, prostredníctvom ktorých vám budeme prinášať aktuálne, ale aj zaujímavé informácie o dianí v klube. Dnes sa spoločne pozrieme na novinky v kádri mužov. Poďte s nami. Takže čo sa týka zimnej prípravy alebo prípravy na jarnú časť tejto sezóny, začali sme 10. januára. 10. januára v podstate tréning on tu v Beluši. Trénujeme 4-krát do týždňa, pondelok, útorok, streda, piatok. A cez víkend v podstate prípravný zápas s tým, že útorky máme tréningy na veľkom ihrisku v Dubnici nad Váhom. Pondelok, streda, piatok tu v Beluši. Čo sa týka prípravných zápasov, v podstate už sme odohrali jeden prípravný zápas s druholigovou Dubnicou, kde sme neúspeli 3-1, kde náš gól vsietil Holiček. Ďalší zápas, ktorý sme mali v pláne Straňavy, bol odložený tento víkend, bol odložený z toho dôvodu, že to bola nejaká kalamita, ktorú mali hrať v Martine, takže zápas bol odložený, uvidíme, či sa nám ho podarí ešte dohrať v rámci strede niektorého týždňa. Tento víkend nás čaká zápas s Banovou, aspoň čo som videl, takže celku zaujímavý súper, takže určite to bude pre nás dobrá previerka. A po tomto zápase s Banovou nás už potom čaká týždňové sústredenie v Turecku, kde máme v podstate pripravené ďalšie dva prípravné zápasy proti kvalitným ústvám, proti druholigovej Kazanke, to je ruský tým a v podstate prvé ústvo druhej ukrajinskej ligy Karpaty Lvov. To by malo v podstate už ako pravdepodobne možno generálka, uvidím, či sa nám tam ešte niečo v rámci týždňa vložíme, ale vysoko pravdepodobne, že to už bude ako generálka na zápas proti e-mailu, ktorý by sme mali predohrať 26. februára, pravdepodobne na umelej tráve Dubnici nad Váhom, ak sa nič nezmení, ale takýto je zatiaľ plán, takže toľko snad tomu začiatku prípravy. Minulý rok sme sústredenie v Turecku museli zrušiť pre pandemickú situáciu. Ako je tomu teraz? Nebude to príliš komplikované vycestovať do Turecka? No, aspoň opatrenia v rámci našej republiky sú zatiaľ také, no, že v podstate tí, ktorí sú očkovaní, to majú svojím spôsobom jednoduchšie. Ja chcem vyjadriť spokojnosť, čo sa týka tohto. Toto nám zatiaľ myslím, že až taký veľký problém nebude robiť, že u nás máme zaočkovanosť veľmi vysokú, takže toto by mal byť jeden z kľúčových momentov toho, aby sme to sústredenie mohli absolvovať. Určite by sme boli radi, aby nám do toho nič nevošlo, lebo vzhľadom na to aj podmienky, ktoré nás tam čakajú, ale aj tí súperi, to nikde inde nenájdeme, takže ja dúfam, že sa to podarí a že toto Turecka odletíme, aby sme tú prípravu, myslím, že završili čo najlepšie. Fanúšikov najviac zaujímajú príchody a odchody, tak aké boli zmeny v kádri v rámci a mužstva FK Beluša? Tak zmeny, čo sa týka odchodov, odišiel nám Adam Cisár, ktorý s nami už netrenuje. Príchody v podstate sme zaznamenali dva, skúsený Marek Ajdošik z Považskej Bystrice a Peťo Brinziar, ktorý v podstate bol doteraz na hosťovaní druholigovej Dubnici, takže toto sú terajšie príchody. Čo sa týka hráckeho kádra a v podstate ešte sme zaznamenali aj príchod kondičnej trenérky v podstate do realizačného tímu Alžbetka Kubaštíková. A druhou zmenou v rámci realizačného tímu je výmena trénera brankárov, kedy Tomáša Belica nahradil staronový trenér Leo Stehel. Tak volám sa Alžbeta Kubaštíková, pochádzam z Novej Dubnice a do Beluše ozvali sa mi vlastne tréneri. Aj na základe toho, veď okolo futbalistov sa už nejak motám, aj okolo Beluše, som aj fanúšik, dlhoročný už fanúšikom Beluše a ma oslovili, že či by sa nejak dala nejaká spolupráca. Ako ťa prijali chalani v kabíne?
Ja si myslím, že veľmi dobre. Aj nakoľko sa už poznáme nejakú tú dobu, tak je to, tieto vzťahy sú tam lepšie. Nie som úplne nováčik, pre nich nová tvár. A koľkokrát do týždňa trénujú takéto kondičné jednotky? So mnou mávajú zatiaľ dvakrát do týždňa, s tým, že ešte konzultujem, keď tak niečo samostatne, ak sú zranení hráči, alebo s trénermi tie ostatné tréningy, že iba tam napasujem, aby to sedelo do zápasov, aj pre každého hráča individuálne. Ale zatiaľ dvakrát do týždňa mávajú so mnou. Je ťažké pre ženu ukočírovať toľkých chlapov naraz? Sú tam nejaké aj vtipné situácie? Zatiaľ mi žiadna taká úplne vtipná situácia asi nenastala, asi iba také tie úplne bežné, ale zatiaľ som nemala nejaký problém. Nie je to moje prvé mužské družstvo, ale zatiaľ je to úplne v poriadku. Nemám si na čo sťažovať, s chalami sa dobre pracuje, chcú pracovať, to je dôležité a myslím si, že táto spolupráca bude veľmi prínosná pre obidve strany. Marek, srdečne ťa vítam v našom klube, tak skús sa v krátkosti našim fanúšikom predstaviť, odkiaľ si, koľko máš rokov a na akom poste hrávaš. Tak pochádzam z Považskej Bystrice, mám 31 rokov, tento rok 32. V podstate posledné kluby bola Považská Bystrica, odkiaľ som sem prišiel, predtým Búchov, v doraste som bol v Nitre, bol som chvíľku na Morave v Třinci. Asi tak. Ako si sa ocitol v Beluši? A viete čo, po posledný rok, v podstate ako bola korona, som začal na jar hrať. V lete ešte som predlžil zmluvu v Považskej do konca roka, ale bol mal som také dve vážnejšie zranenia posledný rok, natrhnutý väz a natrhnutý sval. V podstate som moc nehrával a v Považskej by povedali, že v podstate so mnou nepočítajú, tak som si hľadal klub, odvolal som viacero klubov. Pre mňa momentálne z môjho pohľadu aj popri práci mám dve malé deti, bola Beluša ideálna voľba. Naskočil si aj do prípravného zápasu v Dubnici, tak čo hovoríš na zápas, ako sa ti hralo? Tak, ešte sa trošku musím zoznámiť s chalanmi. Trošku iný štýl futbalu sa to hrá ako v Považskej Bystrici, ale tak myslím, že sa to každý deň zlepšuje. Ako ťa prijala kabína? Tak si myslím, že super, to je v podstate Beluši, to je postavené trošku inak, hlavne na tej partii, na tom kolektíve oproti tej Považskej, ale som nadmierno spokojný. Peťo, srdečne ťa vítam v našom klube ako zimnú posilu FK Beluša. Tak skús sa v úvode v krátkosti našim fanúšikom predstaviť. Volám sa Peter Brindziar, pôsobil som v kluboch Podbrezová, Trenčín a Dubnica. Naposled hrávam zviča na krajnom obrancovi alebo krajnom záložníkovi. Akým spôsobom si sa ocitol v Beluši? V Dubnici som nebol moc spokojný, tak ma trenér poslal na skúšku do FK Beluša a som spokojný s klubom aj s chalami. Naskočil si aj do prípravného zápasu v Dubnici, ktorý sme prehrali 3-1, tak čo hovoríš na zápas a ako sa ti hralo? Zápas bol veľmi dobrý. Myslím si, že Dubnica nás mala viac hry, ale mali sme väčšiu prestávku s chalami. A ako zápas bol veľmi dobrý, len dostali sme moc ľahké góly po veľkých chybách. Ako ťa prijala kabína? Kabína si myslím, že ma prijala veľmi dobre. Chalani sú super a je to výborný kolektív. Zatiaľ sme odohrali jeden prípravný zápas, ako si spomínal. Tak čo ti ukázal tento zápas a ako si s ním spokojný? V podstate to bol zápas, kedy sme vybrali na ihrisko alebo na nejaký konkrétny zápas po dvoch mesiacoch, takže svojím spôsobom to bolo vidieť, že dva mesiace sme neboli na ihrisku s tým, že nejaký dotyk s loptou bolo vidieť, že nám chýbal, takže to bolo trošku taký nejaké možno nedostatok, ale zase by som to nezakrýval len tým, že sme neboli dva mesiace na ihrisku, že to bol problém, proste ten zápas svojím spôsobom nebol úplne ideálny a nejakým spôsobom si musíme poradiť, niektoré veci sme potrebovali zmeniť a myslím si, že sme aj začali meniť aj v rámci prípravy, takže potrebujeme sa dostať opäť na víťaznú vlnu. Dúfam, že to už bude ten najbližší prípravný zápas teraz s Bánovou. V tejto sezóne by mala prebehnúť aj reorganizácia. Bude tomu tak? Aké máš informácie, čo sa týka tohto? Čo sa týka reorganizácie, zatiaľ nemám nejaké nové informácie. Ten plán, čo sa týka reorganizácie, by mal nastať. Takže my sa aj podľa toho pripravujeme a vieme určite, že
a iné mužstva nespia, takže vieme, že tá jarná časť bude ešte náročnejšia ako tá jeseň, a hlavne kvôli tomu, že sa stále o niečo hrá, nielen o nejaký postup, zostup, ale relatívne aj o ďalšie priečky, ktoré budú zaručovať účasť tretej lige, takže nejakú novú informáciu, že by sa to malo posunúť ďalší ročník, zatiaľ nemám. S akými cieľmi vstúpime do druhej polovičky sezóny? Ja som to už možno aj na hodnotení v jednom periodiku alebo v jedných médiách skonštatoval, že to umiestnenie, ktoré máme, určite chceme udržať, ale možno ja to poviem, že tak nejaké by som povedal, že odstup od toho prvého miesta, ktorý sme si v úvodzovkách vytvorili, by sme chceli čo najviac mazať v jarnej časti, takže určite sa chceme prezentovať futbalom, ktorý bude baviť divákov, ale bol aj úspešný, ktorý nám priniesie body, takže poviem pravdu, že čo najviac bodov nahrať tak, aby sme sa priblížili tomu prvému. Pán prezident, momentálne je obdobie, kedy majú fyzické a právnické osoby možnosť poukázať 2% zo svojich daní. Prečo by mali podporiť práve FK Beluša? No, fyzické a právnické osoby sa môžu rozhodnúť, ktorý subjekt podporia. My sme boli radi, keby sme boli podporení futbalový klub Beluša z toho dôvodu, že momentálne máme okolo 100 detí, pre ktorých táto podpora 2%, 3%, čo sa týka fyzických osôb, alebo 1,5%, čo sa týka právnických osôb, by išla na podporu týchto mládežnických družstiev. Čo by napomohlo pri ich rozvoji, pri zabezpečovaní tréningového procesu, pri zabezpečovaní materiálneho zabezpečenia, alebo dopravy, sústredení, účasti na turnajoch a všetko, čo súvisí s ich športovým rastom. Aký je termín, dokedy to musia stihnúť? No, právnické osoby to musia stihnúť do podania daňového priznania, to znamená do 30.3.2022 a fyzické osoby do 30.4.2022. Ďalšou rubrikou sú otázky a odpovede. Vy sa pýtate a my odpovedáme. V lete sme na internete informovali o spustení nového projektu FK Beluša. Fanúšikovia videli vizualizáciu nového štadióna, má to viac ako 40 000 pozretí a tie najčastejšie otázky, ktoré sú sa týkajú práve štadióna, tak či môžete nejako bližšie na toto zareagovať, či máte nejaké bližšie informácie, ako postupuje tento projekt? No, tento projekt postupuje, pracujeme na tom, je tam veľa administratívnej činnosti, ktorá musí byť vykonaná k tomu, aby boli schválené a vyžiadané všetky potrebné dokumenty, ktoré sú potrebné k tomu, aby sme dostali stavebné povolenie, územné konania a všetky veci, ktoré vyžadujú administratívu u štátnych orgánov. I keď takto to vyzerá, že nič sa nerobí, že je ticho, robíme na tom stále, projekt aký taký je už celkovo hotový, ukončený. Tak ako som spomínal, už je potrebné dotiahnuť rôzne tie administratívne úkony. Futbalový štadión sa bude stavať v spolupráci s obcov Beluša, kde v podstate dotáciu bude žiadať obec Beluša u Fondu na podporu športu alebo u ďalších štátnych organizácií, ktoré budú podporovať túto akciu. Verím, že to, čo sme odprezentovali, to, čo videli ľudia na Facebooku alebo na našej webovej stránke, že to tu stať bude a všetko robíme preto, aj obec všetko robí preto, aby to bolo realitou, aby sme sa tu mali z čoho radovať, aby diváci mohli prísť do kultúrneho športového stánku. Dá sa v tejto chvíli nejakým spôsobom predpovedať, že kedy by mohla samotná rekonštrukcia začať? No, to nemôžem odpovedať na túto otázku termínom presným, pretože závisieť to potom bude, keď neúspeme pri tomto kole žiadosti o dotáciu, keď by vyhlásené ďalšie kolo, ale verím tomu, že do takých tých 2-2,5 roka by sme už tu možno aj tu mohli mať hotové minimálne v hrubej stavbe. Minulú sezónu sme na tomto ihrisku zažili pohárový sviatok v podobe zápasu proti FC Spartak Trnava.
A práve s týmto zápasom je spojená aj naša dnešná súťaž. Súťažná otázka znie. Dnes FK Belučia získala ten z vás, kto má FK 0000. Aké číslo vstupenky Slavovi žreboval? Svoje tipy nám píšte do komentára pod toto video. Najlepší tiper od nás dostane pamätný zápasový šál FK Beluša FC Spartak Trnava a voľný vstup na všetky jarné domáce zápasy belužských mužov. Správnu odpoveď a meno víťaza sa dozviete v ďalšej epizóde. Držíme palce!